Čaute. Neviem, jak mám začať. Včera sa stali veľmi veľké veci. Vážne neviem ani kde mám začať. Vidíte na mne, mám veľmi, veľmi dobrú náladu posledné hodiny. Monero išlo včera hore tak o 30%. Breakli sme all time high. Bolo to all time high, bol v roku 2021 517. Teraz sme vlastne za jeden deň sme išli sme na 500, potom sme breakli all time high 517 a vlastne ešte potom sme išli na 595 za jeden deň. Neviem, čo mám k tomu povedať. Je to fucking insane, čo sa stalo. Akože dalo sa to čakať. Popravde. To, čo sa stalo so Zkešom, že Zkeš išiel tak z 30 na 700 a Monero je lepšie. Dalo sa čakať, že to všetko pôjde do Monera a čakám ešte viac reálne, keď už teraz sme boli na 595, už len $5 od 600. Proste to je fucking insane. Neviem, proste ľudia chcú tu privacy. Je to všetko len o tom real shit. Celkovo neviem, jak to povedať, celkovo všetko, čo sa deje, proste nejaké novinky a čo sú a tak, proste viac a viac sa spomína to súkromie, proste tá privacy. A koniec koncov proste Monero je, čo sa týka finančného systému, neviem, najviac private proste. Ľudia budú používať iba Monero, čo sa týka platieb a tak, keď chcú niečo fakt anonymné. Dokonca som pozeral aj, že aj stránka archive.td začala používať už ako preferovanú kryptomenu na donate, proste Monero. A ono sa to je neskutočná adoption. XMR Bazar, proste to ľudia používajú. Darknet, proste ľudia to používajú na drogy a čo ho používajú? Proste je to tá use, čo ľudia používajú aj peniaze na drogy, proste, ale nie je to jediná use, proste, už nechcem je povedať, guys, I'm just fucking happy. Dneska si idem kúpiť asi najdrahší steak, ktorý nájdem. Jak pekne. Už ma boli ruka z toho držania. Išiel som na prechádzku. Wow. Pozrite. Je tu nádherne. A prajem aj vám, neviem, ešte jedna vec, čo som chcel. Nie je to ani rok od toho, čo som začal natáčať videá. Monero bolo na 200. Keď som to začal natáčať, to vtedy tak išlo 190, 220. Guys, 600. No, ani rok neprešiel, čo vám poviem. Wow. Neviem. Stále je dobré kúpiť Monero, lebo privacy nemá hodnotu. Guys, privacy nemá hodnotu. Jasné, že som strašne šťastný o tej cene, ale aj tak proste nepredávam nič. Lebo osobne si myslím, že to vážne má hodnotu viac ako 600, viac ako 1000. Už len z toho use caseu proste a na čo to je. A je to aj podľa mňa taká pekná rebelita, neviem ako to povedať, proti systému, ktorý sa buduje proti nám. A je to veľmi vážne, lebo nebudem tu, aké mám ja názory, ale nemám veľmi rád ľudí, ktorí sú vysoko, neviem ako to povedať, a ľudí, ktorí tam robia veci. A toto mi príde ako taká pekná rebelita proti ním, ktorú určite nechcú. A
podľa mňa aj vy, keď tiež nemáte veľmi radi tiež tých takých ľudí, neviem ako to nazvať, tak určite môžete bojovať proti tomu kúpou a využitím Monera na, neviem, napríklad Exmar Bazar, rány sa môžete kúpať hoci čo od jedla, neviem čo. Môžete proste platiť tým, už v Švajčiarsku sa dá proste platiť Monerom v obchodoch. Guys, adoption je real. Čím proste stablecoiny je viac a viac supply v stablecoinoch, proste ľudia viac a viac užívajú kryptomeny. Proste mladšia generácia začína proste každý, bože, už neviem hovoriť, skoro každý mladý proste pozná kryptomeny, aj starší to videli v telkách, ale tí mladí to budú viac a viac používať, lebo to je proste lepšie. A jasné, že budú používať proste Monero, ako dobre, jasné, že Bitcoin, OK, Bitcoin, áno, bude number one, dobre, ale proste Monero bude number two, reálne, už len, proste tá privacy musí byť reálne, to nie je, že to musí byť. OK guys, that's all. Som taký neosprchovaný kryptomuž. Dobre. To je všetko. Dúfam, že ste si kúpili Monero, nejaký z vás z mojich videí. Dúfam, že oslavujete. A keď ste nekúpili, spomínajte na mňa. Spomínajte na mňa. A vidíme sa v ďalšom videu. Ale nie, vážne, chcem natáčať zase video o Monero. Začnem. Hej, vidíme sa v ďalšom videu určite. OK. Ďalšie video bude na 1000. Bye.